Dovolte mi, aby som sa aj ja pripojil do tejto debaty, nakoľko už tu bolo povedané dvomi kolegami, mojimi predrečníkmi. Ja by som si dovolil reagovať, aby som poukázal na to, že je nás 25 a nie všetci máme rovnaký názor. Asi by som to rozdelil do takých 4 nejakých slov. V prvom rade je to postup, systém, realizácia a posledný bod bol diskriminácia. Dúfam, že ich nezabudnem. Tak v prvom rade k tomu postupu. Minulý rok v septembri bola zahájená diskusia, myslím tým diskusia medzi poslancami a exekutívou ohľadom parkovacej politiky. Už pri samotnom štarte parkovacej politiky som vám upozornil na chybu vo VZD, ktoré nám bolo predložené, ale v rámci hesla, kto nepracuje, nič nepokazí. Je to možné, že sa stane chyba, ale VZD nám bolo predložené takým spôsobom, že bolo už zverejnené na webe bez predchádzajúcej diskusie. Pritom poslanci sú tí, ktorí ho majú kreovať a schvaľovať. To bol prvý taký krok, ktorý sa mi nepáčil a na zastupiteľstve som ako jediný poslanec hlasoval tak, že som nebol za to VZN. Dôkazom toho, že som mal pravdu, bolo, kto si pozrie septembrové zastupiteľstvo, že sa menilo hneď prvým bodom, opravovali sa chyby, na ktoré som poukazoval. To znamená, to je k tomu systému. Tak ako bol naštartovaný, tak podľa mňa pokračuje aj teraz. Nie všetky veci sú komunikované s poslancami a dovolím si tvrdiť, že to, čo tu počúvame, je materiál, ktorý predkladá exekutíva s TPS-kou. Samozrejme, po komunikácii s poslancami sú tam zapracované niektoré veci, ale nie materiál, ktorý by predkladali poslanci. Tí ho budú schvaľovať, pravdepodobne meniť a uvidíme, ako to dopadne. Čo sa týka toho ďalšieho bodu, som hovoril realizácia. Osobne sa domnievam, že tie čísla, ktoré tu boli povedané, sú utopia. Ako posledné krajské mesto nemáme schválený systém parkovania, to nie je pravda, osobne každý vie, keď ide na Palackého, tak spoplatnený je. Takže ten poplatok sa tu platí sa od roku 2009, aký je výber parkovného, taký je, ale nejaký je. My ideme spoplatňovať teraz 4400 parkovacích miest a realita má byť 7200. Ak si zoberiem krajské mesta, nebudem ich presne párovať s tým počtom, ale od Nitry, ktorá má 800 parkovacích miest, cez Trnavu, Žilinu, Košice, dostávame sa na číslo 3400 parkovacích miest. Najviac parkovacích miest má, ak sa nemýlim, Žilina, 3400, kde v roku, ak sa nemýlim, 2003, začínala s nejakými 2000 aj niečo parkovacími miestami. Za 10 rokov ich dokázala navýšiť o 1000 kusov. Hovorím to kvôli tomu, že domnievam sa, že nie všetky mestá asi nevedia robiť tú politiku, ale určite si vedia predstaviť navýšiť počty, ale vždy to nie je realita, nie je to jednoduchý proces. My ideme hupnúť do 4400 parkovacích miest. Teraz idem k tej realizácii a preto si dovolím tvrdiť, že to je utopia. Ideme robiť najväčší počet parkovacích miest, boli tu povedané, že sú projektové dokumentácie vypracované. Ja to musím uviesť na jednu mieru, áno, sú. Ako predseda komisie dopravy som zatiaľ videl len projektové dokumentácie vodorovného dopravného značenia. Moja otázka, je to trošku blbé, že sa musím pýtať tu, ale na komisii, ktorú som ako šéf dopravy zvolal pred mesiacom, nie v apríli, ale v marci, mi neprišiel nikto z mesta, z TPS-ky, ani ako poslancovi a šéfovi komisie dopravy vysvetliť, čo a akým spôsobom chce riešiť. Idem k tej realizácii. Každý proces projektovania vyžaduje mimo tých základných vecí od majetkových. Ak sa bavíme o nových stavbách, územné, minimálne stavebné povolenie. Územné rozhodnutie, stavebné povolenie. Každý, kto pozná proces vybavovania povolení, vie, koľko stojí energie, len rodinný dom. Ak
tam sa bavíme o vzťahoch, povedzme, stavebníka a suseda. Tieto stavby budú musieť byť všetky prakticky riešené formou verejných vyhlášok. Ak budem riešiť stavby formou verejných vyhlášok, my tento rok budeme ešte len vybavovať povolenia. Ja si neviem predstaviť, kedy budú realizácie a to ešte musíme skolaudovať. Zároveň si dovolím upozorniť na to, že tento proces, tento rok, mimo teda tých miest, ktoré sa vyznačia na existujúcich komunikáciách, nie je možné ukončiť. Jednoducho to sa nedá, fyzicky sa to nedá. Ad hoc jedno parkovisko si viem predstaviť, ale neviem si to predstaviť celoplošne. K tým projektom, tú sumu som počul dneska prvýkrát, tuším 43 000. Mňa by zaujímalo, či sú to už realizačné projekty, alebo sú to len ozaj tie projekty vodorovného dopravného značenia. Lebo projekt pre dopravné stavby vyžaduje nielen namalovanie miest, ale všetkých inžinierských sietí. To je v rámci toho procesu. Tam sa vyjadrujú vodári, elektrikári, plynári a tak ďalej, ak budeme rozširovať parkoviská. Všetci budú chcieť využiť situáciu na to, aby mohli siete preložiť, vynovešia sa tam ďalšie náklady. Takže to je, ja držím palce, nech to vidíte. Čo sa týka samotného systému, ten som trochu opomenul. Navrhoval som, sa strašne ľúbila tá pani z tej Sihote, ktorá tu hovorila o tej Urbanovej ulici. Presne o tomto som vravel ja. Presne tie isté reči. Spraviť tie zóny A1 a A2. Ľudia sú na to pripravení, že sa spoplatní centrum mesta. Keď bude spoplatnené centrum mesta, uvidíme, čo nám to spraví. Ja to volám tzv. Systém napuknutia balónika, keď sa posúvajú tie autáky ďalej a možno vtedy tí ľudia pochopia, áno, je to len pre nás dobré, poďme riešiť zóny okolo, ale nie jedným vrzom a všetko naraz. Zároveň som upozorňoval ako predseda výbornej časti Sever, že Sihoť je úplne atypická. Sihoťári sú podľa mňa zvyknutí na tie autáky. Oni si tu svoje cestné futbal hokej odtrpeli vždycky a potom bol kľud, my tu ideme dneska spoplatniť ulice. Na tej Urbanovej nie je problém s domácimi, ale s tým, že sú tam penzióny, ktoré sú plné a tí ľudia tam nemajú kde parkovať kvôli penziónu. Takže to sú veci, tak ako bolo povedané, že treba posudzovať jednotlivo ad hoc. Konkrétne napríklad sú také veci, o ktorých sa technicky ešte sme sa aj nebavili na Iráskovej ulici. Na Sihoti má byť rozdelená zóna. Kvôli penziónu bude plná ulica, ak sa podstavíte oproti cez cestu, ste v tej zóne, ktorá je spoplatnená väčšou sumou. Vy kvôli tomu, že budete parkovať o 5 metrov, budete platiť väčšiu sumu za parkovné. Teraz nehovorím o karte rezidenta, hovorím o hodinovej sadzbe. A čo sa týka diskriminácie, to som mal tuším to posledné slovo. Osobne sa domnievam, že ako obyvateľ mesta Trenčína by som si pokladal za povinnosť, aby sme my ako zástupcovia mesta, to je môj názor, teraz čo poviem, vytvorili rovnaké podmienky pre všetkých. To znamená, že neviem prečo by mal za to, že niekto býva na Sihoti, alebo za to, že niekto býva na Dolnom meste a chce parkovať pri dome platiť. Teraz prosím, nechcite, aby som to hovoril ako proti niekomu, kto býva na Zámostí, ale ten platiť nebude. Bude bývať pri autoodstavi, takisto pri dome, ale platiť nebude. Ja ten termín, ktorý bol povedaný na budúci rok, môžem mu veriť, nemusím, ale minimálne 1 rok občania Sihote, alebo obyvateľia Sihote a Dolného mesta, a teda nehovorím o centre ako takom, lebo tam sme sa všetci zhodli, že ho budeme riešiť, budú diskriminovaní. Pán primátor, dovolil som si takto povedať kvôli tomu, že na poslednej komisii, ktorú som mal ako predseda komisie dopravy, som sa o parkovacej politike zostal rozprávať iba s pani Marčekovou. Pán predseda predstavenstva si nedovolil ani prísť, údajne bol mimo, je to v poriadku. Druhý člen predstavenstva, pracovník mesta, tam nebol detto, údajne bol tiež preč. Ale takto si ja politiku parkovania nepredstavujem. Ak to je politika mesta, nie je to moja. Ďakujem.